Tak máš tá Ďurica, ale tentokrát už nenaletí. Nahrám Rusku, to som nikdy ešte nehral. Á, D4, to už ho nehral, takže to už som v pohode. Našiel. Ježiš, tieto lacné blíky. Čo sa teraz zahrá? To sa vyvíja normálne, nie? Ja sa bavím, normálne môžeš, H6, H6. U nás sa to volá Kopčanský dvojcúfak. Kopčanský dvojcúfak viem a to ešte potom tie kone idú. Áno, hore, dole a potom čekáš, čo sa stane. Nie, že toto sa... Ale my to hrajeme s tými menšími. Toto sa takto hrá? Nehrá? No úplne nie asi toto teória, ale... To asi. Aha, toto tam ešte ide. To sú také... Nevadí, že to je za dvoch. Nevadí, to bolo rýchlo, aspoň sa nenatrápiš. Ináč dobre, no. Ja však ja hrám s Igorom, ja už nehrám zase úplne. Úplne, že len tak. A zarušujme, to musí byť to. Andrej, zabol si dobre toho pešiaka. Kondizoval na pečak, ty mu na 4 ruky. Jaj? Dal by si vedieť? Ups. Dobre. Pešiaka menej? Tá Miro, vieš, ak vychádza z tých otvorení? Ja tu vedieť, asi odhlasím po tomto blicáku. Radšej kašľatých 70 eur štátov. 70 eur štátovné? Miro, čo si sa diskaučil raz tam si vyhral takéto turnaje? Blicák niekde v Radhovci? Nie, no v Radhovci, ale normálny turnaj. Ne blicák. Počul som, Miro, že si závodol. Hej. To vie. Platí, jak vyprávám cvičia. Ty brďo, Lepšia práca, lepšie platy. Čo som našiel? Čiže on nič iné nepočítal, to nevystačilo ako fotbal. Čo dole, pane profesori? Čo on je teraz na ťahu? Tento ťah je zrejmý. Andrej, už stojíš dobre? Jasné. Veľmi dobre. Igor je úplne. Nie, však ja teraz viem, čo zahrám. No to je podstatné vedieť, čo to je. Mám svoj plán. Zapadá. Som sám sebe pán. Ja Lubovice nepán. Jaký reper? Ty si ešte práva nevidel, mladý. No, takéto vtipy sa už pomaly začínajú používať. Ale čože, ja idem do útoku, ja mu spravím jedno Ferrari, ale... Ja tu by som vypustil všetku výhodu, keby som ti zobrali takého chudáka. To čo má znamená? Chcem takého chudáka, teraz sa ešte zoberiem aj si normálne, zoberiem takého chudáka. Jak sa znamená rozprávač? To som vedel, že chceš dať? Ledva vie ťahať figurkami a už sa tu rozklikuje. No však on? No vy ste na koho strane tiež? Nie, ja na tvojej som, ale on ťahá tým figurkom. Ešte tam obetujem a za vývin.